Zdravím vás pri 6. parte na Photoshop tutoriáli pre začiatočníkov. V tomto 6. parte si ukážeme, ako odstrániť objekt z nejakého obrázka, ktorý tam nechcete, a ako spraviť farebný dym. V prvom rade si ukážeme, ako odstrániť nejaký objekt z obrázka. Vidíte tu obrázok z Counter-Strike 1.6, neupravený. A tu vidíte taký istý obrázok, ale upravený. Odstránil som tam bránu. Teraz si ukážeme, ako to spraviť. V prvom rade treba rastrovať tento obrázok. Potom si zoberieme tento nástroj, priblížime a musíte označiť celú bránu, ináč to nepôjde a spraví vám to zle. Kliknete na to označené miesto pravým, dáte vyplniť a dáte podľa obsahu, režim dáte normálny a krytie 100%. Počkáme si, pokým sa to načíta a vidíte, ako sa to spravilo, odstranilo nám tú celú bránu. A takto sa odstráni nejaký objekt z obrázka. V druhom rade si ukážeme, ako spraviť farebný dym. Klikneme na nástroj štetec, vybereme si ten brush, ktorý chceme upravovať. Odkaz na tieto brushe budete mať v popise videa. Klikneme na obrázok, ale prv si musíme vytvoriť novú vrstvu. Klikneme pravým na vrstvu, ktorú sme vytvorili, dáme voľby, dáme prekrytie prechodom a nastavíte si farby, aké vy chcete. To som nechcel otvoriť. Ja si tu dám zelenú a modrú. Môžete si aj viacej farby tam dávať a kliknete, odkliknete zarovnať podľa vrstvy a vznikne vám niečo také. Ukážem vám ešte jeden spôsob, ako spraviť farebný dym a môžete to spraviť aj na viacej dymy, nielen na jeden. Ja si to spravím možno 3 nejaké, ktoré sa tam vyberiem ešte nejaký jeden, napríklad niečo také. Vytvoríme si novú vrstvu a budeme si vybrať nejaké tie farby, ktoré tam chceme. Dáme si tento brush, zmeníme si veľkosť na tak, alebo ako chceme mať tie farby na tom dyme. Ja si dám prvú tú červenú, potom si tu dám zelenú, potom si tu dám modrú a potom žltú. Potom kliknete na toto a vyberete prekryť a spraví vám tu taký dym. Tak vyberte si spôsob podľa toho, aký sa vám viacej páči a ako vám to je jednoduchšie. Keď sa vám video páčilo, dajte like, keď ste niečomu nerozumeli, dajte koment a keď sa vám páčia naše videá, dajte nám odber. Ďakujem, že ste si pozreli tento 6. part a čaute.